Spoločnosť Medtronic vyrába prístroje, vlastne pomôcky, zdravotnícke pomôcky určené na terapiu, nie na diagnostiku. Medzi hlavné produktové portfólio patrí oblasť kardiodivízie, kde spoločnosť vyrába kardiostimulátory, defibrilátory a pacemakery. Potom je ďalšia oblasť kardiovaskulárna chirurgia. Ďalej je to oblasť ortopédie, neurológie a tiež vyrábame prístroje pre navigáciu. A ďalšou divíziou, ak to tak môžem povedať, je oblasť diabetu. Čiže spoločnosť vyrába produkty na terapiu diabetu, hlavne pacientov diabetu prvého typu a takisto pre pacientov druhého typu, ktorí sú na intenzifikovanom inzulínovom režime. Je to oblasť inzulínových pump a oblasť kontinuálneho monitoringu glukózy. V oblasti diabetu využíva naše produkty na Slovensku už vyše 1000 pacientov.